Máte zlý spánok? Toto je magnézium na spanie. Počuli ste, aké má účinky? Ak človek trpí nespavosťou, plytkým alebo nedostatočným spánkom, viete, aké frustrujúce a oslabujúce to môže byť, obzvlášť v dnešnom uponáhľanom svete. Z vlastnej skúsenosti viem, že problémy so spánkom trápia stále viac ľudí a je čas tým niečo robiť. Predstavujem vám riešenie, ktoré môže zlepšiť kvalitu spánku už od prvej noci. Heavy Deep Sleep Magnesium, výživový doplnok, vyrábaný na Slovensku, starostlivo vyvinutý na optimalizáciu všetkých fáz spánkového cyklu. Tento spánkový doplnok kombinuje vysoko vstrebateľný horčík bisglicinát, vitamíny, aminokyseliny, upokojujúci neurotransmiter GABA a prírodný melatonín z višní. Heavy Deep Sleep Magnesium vám pomáha v sekvencii 3 krokov. Uvoľnenie svalov a nervového systému pomocou horčíka bisglicinátu a vitamínu B1, rýchle zaspatie pomocou vitamínu B6 a GABA neurotransmitera, ktorý zmierňuje úzkosť a podporuje relaxáciu. Dosiahnutie hlbokého spánku vďaka prírodnému melatonínu a L-teanínu, čo zlepšuje kvalitu spánku. Neplýtvajte ďalšími nocami bez kvalitného spánku a užívajte si viac energie a lepšiu náladu počas celého dňa. Vaše telo si zaslúži to najlepšie. Dobrú noc.